Fíha, to je veľmi ďaleko. To pičia sa toho na to. Vľavo, vľavo. Mám minútu podišiel. Napravo. Dostal som, neviem odkiaľ, ale dostal som. Pekná. No poď, poď. Len do tieňa, ty vole. Konečne prej preč. Lebo... Tam nesmie zájsť, lebo keď tam bude, ty vole. Bacha od teba tu. Koniec. Čo ti jebe, dospielaný som ja. No, nazbieral si to, čo si nestihol za celý rok. Hej, no,